Ja keď to tak sledujem a hodnotím, tak musím povedať niekoľko takých politických záverov. V prvom rade si myslím, že tie predčasné voľby v minulom roku neboli ani predčasné voľby, ale bol to prevrat kapitálu, alebo chcete oligarchov, ktorí sa potrebovali dostať k moci cez svojich politických koníkov. To sa aj stalo. Dnes je Slovensko v takom stave, že vlastne nie sme v situácii, kedy by politika mohla ovplyvňovať kapitál, alebo vládla kapitálu, ale kapitál vládne politike. To je stav. To znamená, že Slovensko vlastne má 7, 8, možno som niekoho nezapočítala, majiteľov, tých najväčších oligarchov, ktorých majú svoje politické strany v parlamente. Rozhodli tak ľudia na základe kampane, na základe toho, že jednoducho aj súkromní majitelia cez svoje médiá ovplyvňovali verejnú mienku. Takže toto je stav. No a keď by sme mali teraz hodnotiť zákony, tak skutočne akože ľudia si necítia, že máme ľavicovú vládu, no pretože tejto vláde ostala ľavicová len retorika, ale všetky opatrenia, ktoré robí, sú pravicové. Proste celá Národná rada je bábkové divadlo. Len s tými bábkami niekto narába. A to sú tí oligarchovia. Čiže taký je stav. Ten stav je neradostný, ale nie je nemenný. Je zmeniteľný vtedy, keď si ľudia uvedomia, že to Slovensko by malo patriť 5,5 milióna ľuďom a nie 7-8 rodinám, lebo potom naozaj sme v stave, že aj ten kapitál, tie prostriedky, ktoré by mali byť využívané, sú rozdelené tak, že sú priepastné sociálne rozdiely. Pretože 5% obyvateľov vlastní 95% majetku a naopak. Prehlbujú sa sociálne rozdiely a to len vlastne bude teraz zvyšovať sociálne napätie aj na Slovensku. Pretože aj keď Slováci veľa vydržia, tak si myslím, že pozerať sa na to, ako sa niekto válal v miliardách a ako sa napakoval na tom štátnom majetku, tak to je a proste ľudia žijú zo 400-300 eur, tak to niekedy musí vybuchnúť. Viete, potom sa netreba diviť, že kauza Gorila zapadá pomaly, ale iste prachom, emisie sa nevyriešia, ale nakoniec sa dozvieme z novín, že človeka idú zavrieť na 10 či 12 rokov za to, že sa vlúpal k susedovi a zjedol mu asi pol kila klobás. A tu ľudia, ktorí podľa môjho názoru rozkradli miliardy, sa veselo možno vychechtávajú ďalej. Mňa osobne rozčulilo, keď som sa dozvedela, že emisie bude zastavené 60, skoro 70 miliónov, 2 miliardy SK. A tu pláčeme nad tým, že nie je učiteľom, nie je takým. Bohužiaľ, tak si ľudia zvolili. Ale my budeme všetko robiť preto, aby sa tá verejná mienka otočila.